Minulý mesiac sme vám priniesli správu o zbierke pre závislých ľudí bez domova v Karlovej Vsi. Všetky veci vyzbierané z tejto zbierky následne smerovali dlhú cestu na východ do Levoče, konkrétne k obyvateľom útulku svätého Františka. Cieľová skupina sú v podstate útulok, viete sami, že sú ľudia bez prístrešia, ale pre nás takou prioritou sú to ľudia závislí. V podstate kvôli závislosti strátili strechu nad hlavou, vlastne takýmto spôsobom tí ľudia sa dostali ku nám. Práca so závislými ľuďmi si vyžaduje obrovské úsilie a veľkú dávku trpezlivosti. Pomáhať týmto ľuďom vôbec nie je jednoduché, ale tak naozaj vďaka Bohu stále sa niekto nájde a sú to naozaj jednotlivci, ktorí nezištným spôsobom pomáhajú. Súkromná firma, ktorá zabezpečovala prepravu, bola prekvapená počtom vecí, ktoré ľudia venovali útulku. Tie auta sa nám v podstate viackrát točili a stále tých vecí pribúda. Teraz už sa blížime ku koncu, ale stále sú ešte veci, ktoré treba sem dopraviť, takže bol som veľmi, veľmi milo prekvapený. Ľudia, ktorí prišli od domov a upadli do závislosti na alkohole či drogách, majú možnosť v útulku opäť nájsť cestu späť do normálneho života. Keďže sme tu ako bývalí alkoholici, v dnešnej dobe sa snažíme liečiť na to tým, že sa otvárame Bohu a prijímame pokoru. Tento útulok mi dáva veľa, lebo sa človek znovu dostáva na určitú životnú cestu, na určitú úroveň a ideme ďalej. Hľadáme si prácu. Nechcem to zakrytnúť takto do kamery, ale práca asi od mája bude. Všetky veci zo zbierky sa v útulku svätého Františka využijú a tie, ktoré zostanú na zvyš, sú posúvané ďalej ďalším podobným zariadeniam. Filip Sóra, televízia Nitrička.